Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes si spravíme tento look, ktorý podľa môjho skromného uvaženia je naozaj veľmi pekný. Použila som na to všetky produkty, ktoré som si kúpila v Poľsku, keď sme boli na lyžovačke, takže sú to poľské značky, ktoré si si odo mňa pýtali. Takže dnes si spolu otestujeme tieto produkty, samozrejme aj 8 hodinovka nás čaká. No ale keďže tu máme video plné poľských produktov, tak nemôžem nezačať práve parížskými parfémami, s ktorými mám už dlhodobú spoluprácu a vybrala som si 3 nové parfémy. Pretože ide jar a ja som zistila, že vo svojej kolekcii nemám nič také, čo by nasvedčovalo tomu, že sa blíži jar, takže poďme si predstaviť 3 nové parfémy, ktoré som si vybrala. Prvý som si nazvala, že Nostalgia. Ako prvý, ktorý by som vám chcela ukázať, je 118, veľmi príjemne inšpirovaná práve vôňou Donna Karan New York Be Delicious. A táto vôňa sa podľa mňa absolútne hodí na jar, aj keď som hovorila, že je paradox, že čerešňové vône nosíme na jeseň a tie jablkové nosíme na jar, ale to jablko je jednoducho fresh. A je inšpirovaný práve teda opojnou jarnou vôňou New Yorku, kam vás táto vôňa prenesie. A táto vôňa je naozaj extrémne fresh. Samozrejme ide iba o inšpiráciu vôňou, čiže nehľadajte za tým úplne rovnakú konzistenciu, úplne rovnakú výdrž. Tie parfémy sú naozaj lacné, sú od niektoré od 5 eur. A navyše vám tam teraz platí aj moja zľava Glow 25. Sú to naozaj parfémy, ktoré môžete používať k svojim originál vôňam. Alebo si ich hodíte jednoducho na 4 miesta do auta, do kabelky, do fitka proste, kde nechcete používať, ja neviem, 300 eurové parfémy, takže Donna Karan zrovna nie je 300 eurový parfém, ja chápem, ale toto je naozaj skvelý dupe. Naozaj veľmi pekná, svieže jarná vôňa. Ďalší som chcela taký, pretože čo sa týka jary, tak nie len, že New York je veľmi zaujímavou destináciou, ale práve, že aj Paríž je ideálna taká tá víkendová destinácia, kam si môžete vybehnúť počas jary. No a práve preto som si vybrala tento parfém 352, ktorý je inšpirovaný vôňou Yves Saint Laurent Mon Paris. A podľa mňa to je ideálne spojenie práve jary, Parížu, tým, že je to taká ovocná cyprusová vôňa. Zároveň symbolizuje ženskú nehu, pôvab, krásu. A tá aroma toho šťavnatého ovocia vás zaveje priamo do ulic Paríža. Tým, že obsahuje sladké jahody, šťavnaté maliny, hrušku, pomarančové akordy. Zároveň jej srdce doplňujú esencie z kvetov. Čo sa týka záveru, tak tam cítime cedrové drevo, mach, gurmánsku vanilku či biele pyžmo. Toto sú naozaj moje obľúbené zložky parfémov. A toto je opäť taká hravá, veselá vôňa, že vás to tak energizuje, nabudí, zlepší vám to náladu. Je to taká sladkastá, veľmi príjemná vôňa. Tento parfém už len podľa tohto si zaobstarám aj v origináli, pretože je taký, že mám chuť sa usmievať normálne. No a do tretice som si vybral parfém, ktorý som si aj aktuálne dal na seba, pretože ktorá ma neomrzí na jar, leto, jesen, zima, proste je sladká, úžasná a veľmi dobrý dupe. Je práve táto 268, ktorá je inšpirovaná vôňou od Diora Hypnotic Poison. Je to už taká orientálnejšia vôňa. Je to taká vôňa, že vám pripomína také akože niekoho takého osudového alebo také, že zakázané ovocie. Proste takýto vibe mám z tejto vône. Hlavu tvoria horké mandle, takže je trošku taká trpká tá vôňa. V srdci je jasmín sambak a v základe vanilka. Tam akože nehľadajte nejaké extrémne zloženie, toto sú hlavné tie tóny tej vône. A je to naozaj veľmi zmyselná vanilková vôňa doplnená tými horkými mandlami. A keď sa rozvinie aj ten jasmín a ešte je tam vlastne aj zložka santalového dreva, tak to prechádza naozaj do takej orientálnej, ťažšej vône a táto je vhodná teda najmä na večer. No a toto boli 3 nové vône, ktoré som si vybrala z parížskych parfémov. Samozrejme platí vám tam zľava Glow 25, takže pokiaľ by ste chceli vyskúšať niektorú z týchto alebo máte nejakú inú, ktorú preferujete, určite mi napíšte dole do komentára. No a teraz si poďme spolu spraviť toto krásne líčenie. Keďže som bola na dovolenke v Poľsku, tak som si tam nakúpila nejaké veci. Bola som v Rossmane konkrétne, pretože my sme boli, že v Bielke Tatranskej a tam nebolo nejaké akože príležitosť na nakupovanie a tým, že sa učila sa lyžovať, tak sme nechodili po nejakých obchodiakoch alebo tak, ani sme sa nestavovali potom v Zakopanom. Takže toto bolo jediné miesto, ktoré bolo otvorené tam v tej Tatranskej Bielke a bolo to vlastne v pondelok, keď sme išli domov, čiže po ceste, ako sme išli domov, tak sme sa tam zastavili na parkovisku, ja som rýchlo vybehla, nakúpila si nejaké veci a to je všetko, takže mali tam akože úplne rovnaké značky ako my, klasika, ale potom to mali aj Eveline, Vibo a potom ešte takúto značku, z ktorej som si zobrala napríklad túto paletku očných tieňov, značka Lamel,
A myslím si, že... Aha, toto je nejaké joko. Ja mám tu všeličo, takže poďme sa naličiť, pretože mám tu napríklad aj túto novinku od Evelyn, ktorá predpokladám, že čoskoro bude aj u nás, takže poďme si to vyskúšať už takto dopredu. Dnes má inak moja dcera narodeniny, takže veľmi sa teším, takže sa idem pripraviť, pretože ideme na slávnostný obed. Takže dúfam, že to dnes vypáli dobre, ale nie, som si úplne istá. Ale ako prvé použijem túto podkladovú bázu, ktorú mi poslala Zuzka z Makeup Bag, čo je tiež vlastne poľská značka, je to Paese. A je to, že Hydro Base Under Makeup. A ja som to včera skúšala na ruke a to je, akože vyzerá to fakt veľmi dobré. Pozrite, konzistencia je takáto ľahšia gelová, by som povedala, taký gel krém. Je to naozaj taká veľmi pekná konzistencia, takže a neskutočne krásne vonia tá báza. Ja si takto rozpracujem v rukách. Maňám, to krásne vonia, neskutočne krásne to vonia. To je úplne... neskutočne príjemné. Obsahuje teda peptidy, polysacharidy, olivový olej, pseudoceramidy, nízkomolekulárnu kyselinu hyaluronovú a takisto aj zlatý pigment. I don't see anything gold. 24 karatové zlato to nebude, ale na poti je veľmi príjemná. A ako hovorím, no ja som ju včera skúšala na ruke a úplne neskutočne mi zhydratovala ruky a úplne je ten pocit taký hladký. No uvidím, ako na tom bude držať make-up. A my sa teda na ňo aj rovno presuňme. Je to tento od Eveline. Je to teda Serum Foundation. A ako Maybelline, ako L'Oreal, ako Deborah, ako všeličo. Takže túto konzistenciu už poznáme dôverne. A ja som začala teraz Skin Tinty zapracovávať vyslovene takýmto fluffy štecom. A neskutočne pekný efekt to robí na pleti inak. Toto je konkrétne RT449 z tej limitky, ale určite majú takýto typ šteca aj v normálnej kolekcii. A veľmi pekné krytie na to, že je to tint. Takto vyzerá moja nezapracovaná strana dosť zle. Takto vyzerá zapracovaná. Pozrieme si to aj na ruke. Je to také akože trošku glow, ale minimum, podľa mňa ten glow mi robí tá báza. Dobre, za mňa akože veľmi príjemná záležitosť. Nie je to parfumované, čo teda u Eveline akože nebýva moc často, takže to kvitujem. No toto sa bude páčiť naozaj, že veľa ľuďom, podľa mňa, pretože nie každý je úplne na taký ten glow finish, aký ja preferujem. A toto je presne také, že mňa to moc nebaví, ale verím tomu, že veľmi veľa ľuďom sa to bude páčiť, pretože toto je taký ten efekt, ktorý teda veľmi veľa žien preferuje. A schválne som sa nenatírala samopalovákom, lebo som vedela, že mám proste svetlý odtieň, lebo Eveline tmavšie nerobí, ja mám konkrétne teda odtieň 0,35. A môžem bez problémov vyhlásiť, že tento skin tint sa mi veľmi páči. Aj mne teda s tou hydrobázou vyzerá fakt pekne. Uvidíme, keď sa to zapudruje, pretože mám to také, že... pudre. Dobre, poďme na značku Yoko. My Universe, to sa mi veľmi páčilo, pretože je to, že My Universe, ako. Mám tu takýto bronzujúci 03 Light, hej, produkt. Teraz pozerám, že to je 03 Light. Ja som to ešte nič neskúšala, takže vôbec netuším, aké to je. Ale keď som sa vás na storičkách na Instagrame pýtala, že či by ste chceli aj také líčenie, že s poľskými značkami, viacerými, tak ste si odhlasovali, že áno, takže keď som bola v Poľsku, tak som to využila. Takže máme tu takýto krásny krémový produkt. Trošku taká hovienková farba, no uvidíme. Neviem. Vyskúšame si to. Tak toto rozpracujem. No, možno to bude fungovať. A ja inak... je to hovienková farba. Ja veľmi rada pozerám videa od Maxinečky, to je taká poľská youtuberka a veľmi rada ju sledujem, ona je tiež vždy taká usmiatá, veselá a vždy ukazuje nejaké, najmä teda poľské značky. A ja by som bola rada, keby sme na Slovensku mali viac takých značiek, ktoré by sme mohli propagovať
boli by, že čisto slovenské, ale tak u nás to asi nie je úplne, že populárne. A my sme taký, podľa mňa, že menší trh na toto, vytváranie vlastných značiek. Ale je to škoda, no, lebo podľa mňa to je také akože veľmi milé. No a u nej vždycky sledujem nejaké akože nové typy a tak, triky. A nielen teda, že akože používa dobré produkty, ale zároveň aj sa veľmi pekne líči. A je naozaj inšpiratívna. Ešte si pridáme, akože je to dosť teplý bronzer. Napriek tomu, že je to odtieň light. Ale tak už to nevyzerá aspoň tak strašne hovienkovo, keď už sa to rozpracuje. Ale keď si to nanesiem takto prvýkrát, tak teda akože trošku ma myklo, že uf, to neviem, či dneska chcem takto vyzerať. Ale toto mi to robí trošku flaky. Neviem. Akože nebude to asi môj najobľúbenejší produkt ever. Ale tak ako, no dá sa, hej. Ale ja si trošku preťupem s tým štetcom na make-up tieto kiksy tu, lebo nech to nemáme flakaté. Trošku to stiahnem. No, neviem, či sa mi tento produkt páči. Asi ani nie. Asi je divný. Teraz mi napadlo, že ja tu mám vlastne ešte takéto kombo od Hean, odtieň 01 Cool, pretože toto mi poslali z Hebe v takom vianočnom balíčku a poďme si pozrieť to, že či to nebude lepšie. No tak odtieň je podľa mňa, že oveľa lepší a vyzerá, že aj konzistencia, pozerajte. Toto je veľmi pekný odtieň. Dáme na nos. Bo na tom nose. Len to bolo fakt, že také hnedkavé, veľmi nepekné. No, toto je 1000-krát lepšie. A teda, hento nebolo ani úplne že lacné. To neviem, či nestalo aj 15 eur vlastne táto záležitosť. Takže, Hean, podľa mňa lepšie. A ten aj jednoduchšie zoženiete. Ten zoženiete na Hebe. No, toto sa mi páči viac. A toto vyzerá super. Toto sa mi páči. Prečo som to chcela spraviť? Chcela som ísť s tou tubou. A to nerobte. No, tak toto je pekné. Toto sa mi páči. No teraz neviem, že či rovno použijem tú Hean licenku. Pretože, som bola veľmi odvážna a neviem, čo som si myslela. Ale zobrala som si takúto. Ten systém poznáme všakže. No a toto je teda taká licenka, ako má vaši Glam. A ja mám teraz absolútny strach a stres si ju vôbec dať. A neviem, či si radšej nedám tu Hean. Čo povieme? Dobre, už som tam ťupla, takže ideme na to. No dobre, tak to je úplne, že minimálne pigmentované. Extrémne, extrémne vodičkové. Nevyzerá to zle v konečnom dôsledku. Ja som predpokladala, že to bude taká úplne, že studená farba až taká dofialová. Ale nie je. Vidíte to, že aké je to taká extrémne vodičková textúra. To asi nie je úplne dobré. Keby bola trošku viac taká krémová, to by bolo asi lepšie. No tak dobre, akože kľudne si môžem dať túto, alebo dám si na druhú stranu túto Hean. Nech to už máme takto kompletné. Tam mám takýto odtieň, podľa mňa taký veľmi, veľmi pekný. To je odtieň 21 Puff. A idem, ako idem. Nemám tu štetec na licenku, idem týmto takýmto plochým. Toto je taká lepšia textúra tej licenky. Oveľa. Aj sa s tým ľahšie robí, nerobí to flaky vôbec. Tak toto sa mi páči, toto kombo. Idem aj cez túto vodičkovú, lebo tá je akoby tak na povrchu. Nie je úplne dobre zapracovaná. Ten farebný rozdiel tam asi nie je úplne žiadny. Ja som očakávala, že to bude fakt takéto úplne, že bright, bright, bright a nie je.
No, nevyzerá to zle. Musím si zobrať nejaký korektor, pretože korektor som si nebrala. A vezmem si tento od Revolution, tento, na ktorý ma práve influencla Maxinečka. Pretože ona ho veľmi ospevovala a veľmi často používala. A presne tento korektor sedí aj mne. Čiže Maxinečka je proste taká tá blogerka, ktorá má presne taký ten vibe a štýl ako ja. Aj z toho pleti. Takže veľmi mi sedia tie produkty, ktoré ona odporúči. Ale škoda, že v tom Rossmane nemali teda viac tých produktov takých, ktoré ona odporúča. Najmä by som chcela vyskúšať ten make-up od Affect. Ten je že vraj veľmi dobrý. A to ste mi aj vypísali, že Affect je veľmi dobrá značka poľská. Takže možno sa na to pozrieme. Tie ten korektor je úplne že magický. On je trošku taký akoby lepivý, ale veľmi pekne prejasní. A už som vám ho spomínala teda viackrát, ale nikdy som vám nepovedala, že odkiaľ som na ňo prišla. Teda je to konkrétne od Maxinečky. Dobre, krémové kontúry máme za sebou, ideme sa pudrovať. A ako prvé, teda vytiahnem toto. A je to teda Powder Puff od Vibo. Myslím si, že to bude niečo prevratné. Je to klasická takáto pufka, ale ja som zistila, že teda tým, že ja sa takto nepudrujem, tak zrovna ani takéto produkty nemám. A keď to sem tam aj potrebujem, tak to nemám. Takže som si kúpila takúto väčšiu. No a mám tu teraz, že dva púdre od Vibo. Jeden je konkrétne určený, že pod oči a druhý je transparentný, teda vyhládzajúci s kolagénom. S kolagénom morským do vykonania makiažu technika bakingu. Ideme na to. Beriem si najprv ten pod oči. Under Eye Correcting Setting Powder. Veľmi pekný patent. Až som sa zakoktala. No a som zvedavá, že či je tento púder, ktorý je určený špeciálne pod oči, niečím špeciálny. Tak to je ako jemnúčko namleté. No, ideme to skúsiť. Beriem si teda ten puf. Opracujem si to. A idem pod oči. Trošku sa mi toto tak pozdrckávalo. Zvýraznilo mi to akoby vrásky v okolí očí. A to od bakingu nechceme však, že? No nič, idem vyskúšať druhé očné okolie. Idem skúsiť, že či som tam nemala zliatý korektor už. A upichla som si do oka. Dobre, nemám ho zliatý. Nie, toto sa mi nepáči. Zvýrazňuje to vrásky, zvýrazňuje to štruktúru zblízka samozrejme, z diaľky to vyzerá dokonale, ale zblízka vidíte vrásky, všetko. Toto mám ešte aj zgrcnuté, takže toto neviem, či som dnes zrovna chcela takýto efekt, no ale budiš. Dobre, nevidím v tom nič špeciálne, že by som nemohla použiť tento púder, takže ideme na tento púder Vibo Transparent púder s kolagénom. Pekný marketing, tam máme takýto patent a máme tam aj sieťku, wow, super. A nie je úplne bielý, na to, že je transparentný, tak je trošku dožltá, ale už si beriem štetec asi. Či? Nie som inak dnes nejaká extrémne lesklá, takže zoberiem si trošku tej trošku na tú pufku. Ináč tento je, že oveľa jemnejší namletý, ako ten potočí. A pozrite sa, ako presvetľuje ten puder. Akože brutál. A to teda nie som samoopalená, čiže keby som bola, tak som úplne, že mám biele flaky na tvári. Mňam to vonia ako vanilkový puding. Ja som chcela spraviť aj wear test, ale keď sa vidím, keď som takáto farebná, ja to strašne nemám rada, že proste stred úplne presvetlený. Teraz proste tie výrazné všetky kontúry a ja to fakt nemusím.
A idem teda ešte štecom. Ale inak ten púder je veľmi, ale že veľmi jemne namletý. Keby mali tam aj tmavší odtieň, tak ja si vezmem ten tmavší, ale nemali. A naozaj, že vyhľadá tú štruktúru pleti. A fakt je veľmi pekne namletý a vonia ako vanilkový puding. No, dokonalé zmatnenie by sme mali, takže už to poznáte, keď je toto váš vibe, toto bude váš púder. Neviem, či majú výboj na hebe, majú? Ideme pozrieť. Ale akože, ak mám byť uprímná, tak moc ten stojan ma ako nezaujal. Výboj nemajú zrovna na hebe. Ideme pozrieť, kde majú vôbec výboj. Na Pink Pande? Na Notine? Dokonca som zbadala aj niečo, že výboj SK? No, tak to nie je až taká nedostupná značka. Vibo Selfie Loose Shimmer. No, tak vidíte, Vibo viete kúpiť aj na Notine napríklad. Aquamist. Ten tam mali, nad tým som uvažovala. Ale potom som si chcela zobrať toto kombo a mohla som si radšej zobrať ten. Mávajú tam aj nejaké limitky. Tak oni majú aj vlastnú stránku Vibo.sk, takže tento púder je v pohode, ten sa mi páči. Vibo Baking Púder, 6,09 €. No. Takže Vibo.sk, prosím pekne. To som netušila. Dobre, poďme ďalej. Potom tu mám takúto značku, to skontrolujem, ináč či není na hebe. Joko sa to volá. Joko nájdete na hebe, super. To vyzerá fakt dobre ináč. Tam nemali toľko produktov, ako teraz pozerám na tom hebe. Ale veľmi pekné, akože dizajnovo sú tie produkty. Tuto mali iba túto limitku My Universe, čiže takto vyzerá palatka, konturovacia, licenky a highlighter. Poďme si spraviť svoče. Ja som zvedavá, lebo som... nie je to úplne, že masielko. Je to trošku také čalky. Je to trochu také tuhšie. Nie je to ani moc pigmentované. Nemali tam moc testerov, takže ja som išla úplne že na blind, tak proste dnes si iba držíme palce, aby to dobre dopadlo. Beriem si teda bronzer, ktorý sa tu nachádza v tej paletke. No, celkom pigmentované. Nevyzeralo to tak, celkom sa tam s tým pojazdila. Teraz to musím rozpracovať. Ale pekné v konečnom dôsledku. No tak si to sa dobre pracuje. Ja by som predpokladala, že s takou maslovejšou konzistenciou sa pracuje lepšie, ale neviem, či som niekedy mala niečo takéto suché, že by sa mi s tým tak dobre pracovalo. Asi ani nie. To ma prekvapilo. Musím sa priznať. Je to strašne pekné. Strašne také doladené, by som povedala. A konečne som dostala farbu a už sa cítim lepšie teraz. Tak toto je... Toto je masakrálny bronzer. What? Čo? Toto je za makiaž. Dnes si trošku vybronzovať uši. Lebo nejaké sú bledé. Celá som nejaká bledá bez života. Páni, ten bronzer mi spravil deň. Wow. A do licenky idem do tej tmavšej, samozrejme. Aj keď táto by sa mi hodila ako košeli dnes. Alebo vyskúša... No ale toto je, že mega pigmentované, okej, dobre, ideme do tej svetlejšej. Pretože teraz som svetlejšia a nie som zvyknutá práve používať takéto, že svetlejšie veci. Vyzerá to úžasne. Vyzerá to úžasne. Aj táto svetlá licenka vyzerá krásne. No tak neviem, či ja si budem dávať ten highlighter, pretože ja som si vyberala aj také, že fancy veci, nie len, že elegantné. Ale toto je mega elegantné. Idem si sfočnúť ten highlighter. To je taká akože šampaň klasika. Dáme si ho do vnútorných kutíkov. Pretože tá palatka je celá taká sivá tmavá, takže dáme si tento rozjasňovač sem.
Ľudia, ja by som... Toto by som o tejto palátke teda vôbec že nepovedala. Že ma takto zaujme a poteší. Ale to je dokonale. Sa mi jak páči, to chcem aj u nás. To je nádhera, to bude nejaká limitka, ale... Ale je to super. Tak na túto značku sa určite spolu pozrieme, pretože zatiaľ ma to baví. Aj keď toto bolo trošku také hovienkové, ale toto sa mi fakt páči. No a čo sa týka highlighteru, tak tu mám tento počin od Vibo. A vyzerá to dosť žlto však. Ale ono je to v konečnom dôsledku akože taký typ highlightera, ako je Fenty. Že ten základ je síce takýto, ale keď to rozpracujete, tak vám ostanú vlastne iba trblietky. Ale keď na to pozerám, tak tento na mňa bude tmavý teraz. Ale tak pre srandu si dáme na pleť iba trblietky. Takýmto fanbrushom, keď si to nanesiete, tak sú to naozaj iba trblietky, a ktoré vám budú opadávať celý deň. Takže neviem, je to asi blbosť, dám si to dole nejako možno. Trošku to zjemním, lebo sa mi to úplne nepáči, ale na nejakú party by to bolo super. Ale teraz som to trošku prehrotila a asi aj pokazila, to ma mrzí. Ale idem si teda zobrať ešte tento highlighter z tej paletky, možno to nejako zachráni. Ale hej. Wow. Ja som práve našla akože dokonalú lacnú alternatívu na cesty. Wow, to je krásny highlighter. Nemôžem byť spokojnejšie dnes. Aj keď tie trblietky sú tam trošku, ale tak to prežijeme. Poďme na obočie. A tentokrát som stavila, že na najzaujímavejší produkt, ktorý som našla, a boli to tieto dva. Je to opäť od Viba. A ako prvé tu mám takúto ceruzku, ktorá je v takomto tvare. Neviem, čo si o tom mám myslieť, a tuto, ako vidíte, tak má takú dierku, ktorú vyžeral červíček, alebo proste v továrni trošku zle odliali tú tuhu. Na druhej strane sa nachádza takýto štiček. Taký som ešte nevidela na obočuje, takže som si zobrala toto. A potom tu mám takúto, že Brow Architect Styling Gel, a je to, prosím pekne, takáto gula. Hej, takéto niečo mal aj Eveline, a preto som si to zobrala, lebo to mi celkom vyhovovalo, takže ideme vyskúšať toto. Ale ako prvé ideme do ceruzky, najprv si ju svočnem, lebo tak to je tvrdá ceruzka, to musím úplne tlačiť. No, neviem, ešte aj ten tvár je divný, toto neviem, či sa mi bude páčiť. Ale čo je dobré, je farba. Tá farba je brutálna. 01. Veľmi pekná farba. Toto mám ako používať takto? Asi. Farba super, tvar zlý, konzistencia zlá. Toto nepotrebujem mať v živote. Opravím si to týmto, pretože toto je dokonalé. A verím tomu, že mi to pomôže. No dobré, ale gelik nebudem používať z tej Build Brow, ale dáme si tento Brow Architect od Viba s touto gulkou. Takže toto je také funny. Neviem, proste príde mi to strašne zlaté, ja si nemôžem pomôcť a veľmi dobre sa s tým manipuluje. Akože keď už není miniatúrna kefka a keď je veľká, tak proste nech je gulatá bambu, alebo s tým sa fakt veľmi dobre pracuje. Akože neviem, či nie je lepšie ako s tými malými kefkami. Ono, je to také diskutabilné toto, ale pozrite sa, ako to pekne vyčesáva tie chlopky. Akože yes. Toto ako... Je dosť dobré, podľa mňa. Len uvidíme, ako to zaschne a ako to bude držať. Takže klasika, 8 hodinovka. Nakoniec to obočko vyzerá super. Dosť sa mi páči. Dobre, dám si už niečo na pery a dám si tento Vibo Spice... Veľmi pekný odtieň. Ja som si to brala iba kvôli tomu odtieňu, tým, že už mám teda kyselinu hyaluronovú v perách, tak už si moc nedávam takéto lesky.
Ale tento bol krásny a sa mi neskutočne páčil aj úplne taký 2000 roky. Vonia tak ovocno kyslo divne, jak ocot. Taký ovocný ocot. A to neviem, či sa mi páči. Ja mám teraz tak suché pery, pretože jak som nervózna, tak si kúšam pery. Alebo keď mám niečo také ťažšie, ja robím. Včera som montovala... Je to nič ťažké, hej, extrémne, ale montovala som dcere domček, lebo si prosila na narodeniny domček pre Barbiny, tak som ho včera montovala a mám úplne plus gere na prstoch a strašne som si kusala do pery počas toho. No, dobre, ale však to vás nemusí zaujímať, takže poďme na paletku, ideme si ju odbaliť v prvom rade. A som veľmi zvedavá, aký bude kvality, pretože vôbec tam nemali tester. Takže paletka je takáto krásna, nudeková, trošku taká studená, ako veľmi pekná a idem svočovať, keďže, toto je aký pekný deň. Pigmentovaná vyzerá dobre. Tak toto vyzerá mega dobre. To je svočenie nič moc, ako. A posledný, najzaujímavejší. To čo je? Pozrite sa, to je úplne ako krém. To si z toho svoču môžem nabrať, ty kokso. Dobre, poďme vytvárať základ. Prvý štetec, prvý tieň, tento takýto top. A teraz rovno môžem povedať, že I'm in love with you, boy. Toto musíme zohnať. Toto je čo? Čo? Toto je dokonalosť. Normálne, že prvý ťah štecom, úplná láska. Wow. Som potešená. Idem do takto tmavšieho. Dobre, nálada klesla. Ale nepôjde. Trošku vybuildujeme. Tento tie nie je úplne wow, ale akože, no... Nemusí to byť čierne všakže. Na takú hĺbku je to OK. Ale podľa svoču som od tohto tieňa čakala viac. A nie je to zlé. Je to dobré. Neflaka ti to. Pekne sa to blenduje. A vezmem si teraz tento taký telový odtieň. A s tým pôjdem ja sem. Takže ja si takto vlastne zvýrazním ten ohyb. Oddelím sa od kontúry a idem podobčie. Tento trik som odkúkala od jednej arabky. A vidíte, tak pekne definuje to oko. Veľmi sa mi páči tento trik. To trošku opadávame, ale super. Žiaľ, ja sa tak bojím, to bude tak opadávať. Inak, asi celý deň. A idem ešte do tohto metalického, pretože ten ma láka. Teraz, lebo neviem, či chcem ísť do sveta úplne s takými extrémnymi trblietkami. Wow, a toto je tak pekný look, ako som s tým strašne spokojná. To vyzerá dokonale. Neviem, či ma to neláka teraz si kúpiť tú novú Mariovú paletku. Pekné, také studené to je. Beriem si túto takú sivastú na spodnú líniu. Ja som si myslela inak, že som si zobrala aj nejakú linku, ale nie. Ale mám tu aspoň maskaru a myhalnice. Takže dnes si možno dáme aj myhy. Uvidíme. Celkom je to výrazné, takže kľudne môžeme. Aj keď teda tie myhy nie sú nejaké výrazné, sú takéto polky, ale tak... OK. Dobre, oči sa mi veľmi páčia. Nemám ani fallout, nemám ani nič. Ešte si možno stmavím túto vonkajší kútik trošku. Nech to má takú hĺbku, takže idem týmto tmavým. Tak to je to lepšie. Hej, no. Takto som si to predstavovala. Celkom.
A tento štítec inak je lepší na ten tieň. Keď tak pozerám. No, ja som úplne že nadšená, ako to dneska dopadlo. Linku teda Polsku nemám, tak použijem Deboru Milano. Veľmi podceňovaný produktík. Nemusela som to ťahať dopredu, lebo ja to určite zotriem pri prvom šparaní sa voku, ale tak vyzerá to pekne, veľmi si mi to páči, je to také také zase Arabian style, ale ideme ešte vyskúšať Sexy Lashes od Viva. Takáto maskara zelená, zaujala ma farba, priznám sa, lebo kefku takúto moc nepoužívam, ale práve preto som to chcela vyskúšať. Idem si teda nahriať mihalnice. Dobre, už máme kúmu úplne bielú. Oh, to mám tak rada. Ideme na maskaru. Také. Eurázy nenatchne, nezlepuje. Uvidíme. Je to taká maskara, že keď trošku obschne, tak bude lepšia. Ale vôbec nie je zlá. Celkom mi robí cucky trošku. Keď tak pozerám. Že som sa obrindala. Taká nuda. Nič prevratné. Dobre, ako môžeme vidieť, tak pery nemám o nič nejako zväčšené. Ani to nejako neštípalo, ani nič. Je to len taká tá striebristá farba na perách. Viac menej, ak by vás to zaujímalo, je to odtieň 7. Asi. Asi. Dobre, a čo sa týka pier, tak mám tu takúto kontúrku od Vibo a takúto Find Your Own Superpower lesklú záležitosť. Leskovú. Toto sa mi páčilo, ten claim, takže preto som si to kúpila. Je to taká vážne, že jemnú linka rúžová. A tuto máme takúto Nude Lips kontúrku v odtieni 5. To je veľmi pekná farba kontúrky, ale nebude sa vôbec hodiť k tomu lesku. Skôr by sa hodila k tomuto lesku, bolo by to také úplne, že J.Lo 2000, ale ideme si vyskúšať aj tento rúžový, lebo chcem vidieť. Jej. Ja mám zase 15. To je pekné, to je tak pre detičky toto. Je to zlaté. Pekne sa to trblice do rôznych farieb. Ale neviem, či toto je zrovna môj dnešný vibe. Dneska nemám taký nejaký hravý look, ktorému by sa to úplne hodilo. A je to taký ten lesk, ktorý má také tie chunky glitre, ktorý pravdepodobne ani nedám spier dole. Teraz tam zostal taký skôr modrý hint. Vzhľadom na to, že mám dnes takýto look, aký mám, tak si dám tento rúž, ktorý som si objednala na základe Sabininho promo. Ja tú Sabinu musím prestať pozerať, lebo nič iné nerobím, len objednávam farmácii. A tento rúž je dokonaný. A ja napriek tomu, že teda som testovala už veľmi veľa produktov v farmácii, tak týmto je farmácii teda preslávené. Ale napriek tomu som tieto matné rúže ešte nikdy neskúšala. Majú veľmi pekne tenkú štruktúru. Uvidíme, ako budú vysúšať, ale zatiaľ akože sa mi ten rúž veľmi páči a ten odtieň je. Keby vás zaujímal, je Au Naturel. Tie pery sú dokonalé. Ako... Toto sa k tomuto looku hodí oveľa, oveľa viac. Je to veľmi pekné. Aj keď mi trošku presýtajú tie trblietky spod toho rúžu. A nevadí mi to asi. Tak toto je aký pekný odtieň. Tým, že Sabina je taká tmavšia, tak mne sa veľmi páči, že sa viem trafiť do takých odtieňov, ktoré mi budú sedieť. Nádherný, fakt. Ale je taký vysušujúci. A ešte tu mám poslednú vec. Ešte tu mám túto vec. Setting spray. Makeup fixer spray. Vibo Ready Steady Glow. A ten tam Saša nemohla nechať. To ma prekvapilo, tá rúžová strička. Čo? Neviem sa trafiť? Ježiš. Strička hrozná, vône pekná. Tam sme skončili asi. Dobre, pozabudala som na 1000 vecí, takže je to v poriadku. Toto je teda môj záverečný look. Dúfam, že sa vám páči. Mne sa teda najviac páčili asi tie púdrové produkty. Či už tá paletka, licenka, highlighter,
bronzer, alebo takisto aj tie očné tiene sú krásne. A veľmi sa mi páči ten rúž na perách, ako ja viem, že to nie je poľská značka, ale veľmi pekný odtieň. No a to už by pre dnešné video bolo všetko, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, určite mi nezabudnite dať like, koment, odber, veľmi mi to pomáha, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, čaute. Mám tu muža, lebo nechcel ísť preč, lebo páči sa mu môj štúdio, tak keby ste chceli, teda keby ste ho počuli, tak... Takže tak. No, zhodnotíme si to. Ako to vyzerá? Poprvé, čo som si všimla, je, že tá maskara brutálne, ale že brutálne opadávala. A nie len to, ale ja som mala normálne, že začervenané oči. To sa mi teda nestáva často. Respektíve nestáva sa mi to vôbec, takže za mňa úplne, že fu, totálny fail. A tiene akože relatívne držia, ale trošku zbledli. A ten skin tint, na to, že je to skin tint, si podľa mňa celkom dobre viedol aj tie pudrové produkty. Najmä na tejto strane sú v pohode, tu som sa asi viacej opierala. No ale za mňa akože celkom fajn, ku podivu, na tú cenu, celkom prekvapenie.